pravá ryba výpravy hneď prvý večer, alebo respektíve prvé ráno prišiel takýto dorastenec. Ukážeme si ho. Vypasený riadne. Klasika. No, až taký najľahší. Najľahší není. Ťažký je dosť. Krásny. Tak z tohto miesta odchádzame. Nie, že by bolo zlé. Mali sme za dve noci 3 ryby, ale všetko takých menších veľkostí. Takže prejdeme na nejaké druhé miesto. Skúsime, alebo teda pokúsime sa uloviť nejakého väčšieho sumca. 3 sumce, to není málo za dve noci. Tu na páde, na to, aké sú podmienky, extrémne teplo. Voda má skoro 20 stupňov. Na polku októbra je to stále dosť, tak ideme niečo vyskúšať, zmeniť. Uvidíme, hádam sa podarí nejaký. Tak veľa otázok často mi chodilo, že prečo používam plavák pri love na podvodný plavák. Takže ten plavák tu plní za úlohu to, že keď lovím na takýchto kameňoch, tak šnúra, keď mi sumec otrhne pomocnú trhačku,
šnúra mi nezapadne medzi kamene. Ten plavák vlastne padne navrch na hladinu a sumec môže v kľude ťahať. Môže sa to stať, keď sumec vlastne by tu ten plavák nebol, tá šnúra ako keby padla sem dole, keďže ten plavák tú šnúru nadnáša, tak to viem eliminovať, túto vec. A ďalšia vec, používam ho často aj len ako doraz, aj keď nelovím na kameňoch, aby som si vedel presne nastaviť dĺžku tej trhačky kvázi, takže nastavím si to pekne takto, tu si spravím jednoduché očko len, aby mi to tam držalo. Tak, super. Dám na trhačku, na karabinku a vlastne ťahám popri brehu. Takto keď mi to ide, teraz je to vidno, krásne je to nad kameňmi, tak toto pôjde. Odtrhne plavak, padne na vodu, šnúra je kvázi voľná, sumec môže ťahať. Je záber, prídem k plavaku, vyťahnem chemické svetielko a zdolávam. Tuto už mi ide šoková šnúra ďalej, takže aj to treba mať, lebo môže sa stať často, že o tie kamene sa to tam oprie a potom prídeme o veľkú rybu. Takže idem zaviesť ľudicu na miesto a uvidíme, že či dnes niečo zaberie. Tak lov na takýchto neprístupných miestach alebo na takejto kameňovej regulácii je dosť náročný, ako som uviedol už. Treba mať hlavne šokovú šnúru, treba mať vymyslené veci tak, aby proste keď príde ten záber od tej ryby, aby to ten sumec neotrhol alebo proste aby sme od tú rybu neprišli. Ja používam aj takéto vidličky. Mám to z nerezu spravené, viem si to vysunúť, hej. To znamená, že tu mám nejaký špic tých kameňov, takže niekde si ju tu zapriečím, skúsim zapichnúť, keď nie, do kameňov takto spriečím, vysuniem na požadovanú veľkosť, aby mi tá šnúra vlastne išla ďalej. Toto je taký univerzálny pomocník, často to využívam, často sa mi to vyplatí s týmto chytať, takže je to taká domáca výroba. Kľudne môžete použiť aj klasické kaprové vidličky a navrch nejakú tú rohatinku, ale ja to mám takto, mi to lepšie vyhovuje, je to väčšie, nevypadne mi to odtiaľ tak často a mám to skúsené, overené. Tu teraz, kde sa nachádzame na tomto kameňovom násype alebo na tomto regulovanom brehu, vybral som toto miesto, pretože sa mi páči, sú tu také veľké hrany, kameňové násypy pod vodou, ktoré vytvárajú tichší prúd a týmto tichším prúdom vlastne budem ťahať svoje šnúry von z vody, aby som vlastne eliminoval vibrácie alebo proste eliminoval to, aby ten sumec na to prišiel, že to tam máme dané. Tu na páde sú ryby extrémne opatrné, rok čo rok sú opatrnejšie, tak treba vymýšľať rôzne veci, taktizovať tu, aby tu bol človek úspešný. Takže skúšame, uvidíme. Minulú noc sme mali 3 ryby, síce všetko menšie, ale dúfame, že príde ešte nejaká tá poriadna z kategórie. Riadne 2+, takže sám som zvedavý, že ako to bude. Podmienky sú stále dosť, je teplo, voda má okolo 19 stupňov, čo je už okolo 18. 19. októbra, dnes máme 18. októbra, čo je dosť teplá voda, ale tak popasujeme sa s tými podmienkami, uvidíme ešte, máme pred sebou 3 alebo 4 noci, ešte uvidíme, ako sa nám bude chcieť, ako bude ryba aktívna a ideme do nich, držte palce.
Let's go! Big fish. Good fish. Nice catch! Dvojka v člne. Paráda. Tak, výsledok z nočnej zdolávačky. Nádherne stavaná ryba. Krása, ideme ho pustiť. Nádherný, krásne sfarbený sumec. No poď si nespäť. Súboj v noci parádny. Thank you.
Tak konečne prišlo také práve jesenné počasie tu na páde. Hmla, že nebolo vidieť poriadne, presne tak to mám rád. A prišiel aj nad ranom, alebo teda respektíve ráno, krásny sumec, takže čo viac si prijať, dúfam, že takéto trošku to ochladenie, táto hmla ešte pohne tých pravých holdegronov, čo tu žijú, tak ešte nám zostávajú 2-3 noci, uvidíme a dúfam, že sa ešte nejaký z tých kategórie väčších pomýli, ale nevadí, super, máme 8 rýb, čo je veľmi slušné na to, koľko sme tu, na to, aké sú podmienky a teraz sa slnko prediera pekne spoza hmly a uvidíme, že ako bude cez deň a pripravíme to všetko zase na noc, aby to bolo ranný hmlistý sumec. Nádhera. Milujem to tady, tieto hmly. Človek nevidí ani na 50 metrov uvedí v dnesku na sumáre. Krásny sumec. Tak, týždeň ubehol ako voda a je na čase sa rozlúčiť s touto riekou. Táto v úvodzovkách jesenná výprava, schválne vravím v úvodzovkách, pretože teploty, ktoré tu panovali, vôbec tomu nenasvedčovali, aj nakoľko je aj koniec októbra. Voda mala 19 stupňov, prakticky stále, celý ten týždeň. Ryby neboli tak aktívne, boli pasívne v hlbších vodách a trebalo ich hľadať a vymýšľať rôzne veci. Nakoniec sa nám ale podarilo uloviť krásne ryby, podľa mňa aj skrz tých podmienok, aké boli, sme veľmi spokojní. 9 rýb, to je skvelý výsledok na to, aké tie podmienky vlastne boli. Už to máme všetko naložené, pobalené, ideme do prístavu dať von z vody loď a cesta domov, takže pravdepodobne tu na páde tento rok asi posledná výprava, pokiaľ teda nebudú nejaké dobré podmienky, že sa sem oplatí ísť. A to je asi tak všetko. Na záver tohto videa chcem poďakovať všetkým tým, ktorí ma sledujete, podporujete odberom na YouTube, zliadnutiami, zdieľaním a so tým všetkým. Takisto veľká vďaka patrí tým, ktorí objednávajú stále na e-shope www.siluro.sk. Chalani, všetkých vás pozdravujem, ďakujem všetkým za podporu, veľmi si to vážim. A to je asi tak všetko, snáď som na nikoho nezabudol. Držte sa pri ďalšej výprave niekde so mnou. Čaute.